Vítajte pri ďalšom videjku. Ja som Otec 33 a toto je náš vlogík. Čo? Ako som vás slúbil, tento vlog je dneska asi tretí. Toto je z našej školy. Mám som už bol počutý, nemám veľmi viacerých ľudí, ako je on a ja točiť, lebo ma môžu lodať, takže to je naše triedy. A ja sa čakám, či to takého robíme. Takže asi dnes by to malo byť ukážka, že? Neboj sa, natáčam. Hej. Takže počkajte. Naše dve triedy. Ale ja už idem radšej hore. Poďme rýchlo. Takže tak dobre. Ja idem radšej dole, tu mám triedného. Ideme dole. Ideme dole. Nie, idem do tu. Jak sú ešte deti. Ježiš. Takže na dolné záchody môžeme ísť tam dozadu viac. Kde bol? Tam, kde bol ten rozjebaný záchod, tam môžeme ísť. Nie. Tam je smrad. To na teba vyhodnul z východu triedy. Tam je smrad. No a diváci to cítiť nebudú. Tak tam nechoj. A tam idem. Hej, ja nemôžem ešte natáčať, lebo vás vôbec nevypýtam. No a? Ja to neviem zadržať. Oh. Ja radšej otváram okno. Tieto sú nové. Aha. Ukáž. Také tuto už neboli. Kde sú aj fotografie? Takže tak vypadali naše nové záchody. Také budú vypadať po rodičovskom vojne. To, na ktorom budú, že vzadu ľudia nie sú, aby ma ešte nedali na fízlov, že natáčam. Hej, počkajte. Takže asi tak. Čo nám zišli? Poďme hore teraz. A ja idem. A poviem vám, keď pôjde, tak vám poviem. Poviem, že to je Adidas. Zakričme Adidas. OK, Adidas. Že asi tak. Ale je to vlastne tak ďalej. A teraz naozaj by sme ho nepočúvali. Takže musím si taký palicovalný foťak kúpiť. Lebo telefón takto držať, hovoriť a chodiť je dosť namáhavé. Už sem náš stredný pôjde. U vás ešte pôjde. Ja idem do Baských záchodov. Pávi majú lepšie záchody než my. No a? Ticho, taká piča.
Počkajte. Zatvor sa. Olivka. Mne nemá vôbec vidieť. Fúha. Poďme dole. Ukážeme vám naše trhy. Je to vianočný. Nechoď dole, poď hore, poď hore. Takže toto by som ukončil naše behanie na škole, takže ak sa ide